Takže čaute ľudia, ja vás vítam u môjho 6. videa a dneska budeme točiť druhý diel Battle Cats. Dneska si dáme ďalšie hry, máme tu novú ketku, tak si ju vyskúšame a môžeme ísť hrať. Celkom ma to baví, takže Japan, OK. Japonsko, OK. OK, koľko majú? 2400? Hej, to celkom dosť. To je moc až, nie? No, nevadí. Hej, to Battle Cats nie je vôbec špatná hra. On stojí 400. To budem si šetriť, no. Kúpime tu za 200 a máme vyriešené. Koľko to prosím stojí? Dobre. Moje to ničia. Dnes mám 300. Dobrá. To čo je? Ja potrebujem 400, no tak to posielam. Oh no. To čo je? To čo je za blbosť? A to není ani toto mačka. What the hell? Ale nemusí byť, ale je to Battle Cats, tak malo by byť. To prasa ma štve. To veľké si zoberiem. 350 mám. Čiže za to 240, to je strašne veľa. Kúpiť do tohoto. Nás podrží. Ja som... No. Horíci. Mne sa neľúbi vôbec. Potom to pošleme. Za mnou. Horíci. Ešte tam nie sú. Ten veľký čuniak. Keď tam ide. Ešte tam není. Yes, konečne. Čo? What? Koľko má HP? No tak to není fér. Není fér. Dobrý. Dneska to bohužiaľ asi prehrám. To není fér, ale... Ty kokos. Moc ťažké. Ale táto... To sa nedá vrať tomu. Koľko má HP? On je nesmrteľný. No way. Fakt sa to stalo. No way, nevedel som. 400 našetriť tých 400, ja to potrebujem. Ty kokos, tam je to prase, tak som to otočil. No. Poď. To čo je? Vyzerá dobre, ale... Poď, stihneš to. Vyzerá dobre. Ukáž. Aha, tu dostane na väčšiu diaľku.
Nový... OK, ale strašne veľa... OK. Tikety. Ďalšie tikety. 3000 XPčok. Speed. Koľko vecí. OK, to nechcem. OK. Main. Už mám 70. Ja neviem, na čo to je, ale... Upgrade. Nehovorila. OK. Dáme ešte jednu hru. Alebo ešte dve, kľudne. Neviem. Ak mi vyjde čas. Austrália! OK, dúfam, že to bude ľahké. Prosím, že to bude ľahké. Mám 2000 AP. Yes! Mám 1500. Kúpim si za 200 potom, no zaujímavý dom. Tak ja nechápem, čo robia tí. Za 200. Tí kokos, ale mami idú hore. Získavam rýchlejšie. Inak toto je môj najobľúbenejší. Dobrý. Kde? OK. Tak ten range je fakt veľký. Dúfaj, prečo je tak drahý? Ne, nechápem prečo. Nemajú šancu. Victory! Čo diediel? Čo? Menu, Cat Squad. Oh. Oh! No tak sa vtí. OK. Čo to je? OK, neviem. On ich strašne veľa, akože celkom dosť. Ešte by sme mohli dať jednu hru. Singapur, aha. OK. A to kde sú až ďaleko? 3000 HP? To je nejak veľa. Dúfam, že nemajú to prasa. Ak majú to prasa, tak ja to nevydržím. Abo ja neviem, čo to je. Zatiaľ to je... Inak tento je môj druhý najobľúbenejší telefón. A toto je strašne veľké, ale... OK.
Dobre, budem si šetriť aj na tohoto 200. No tak range veľký nemám. Ja, lebo sú ďaleko. To je ťažké. Yes, dobre. Už prichádza. Možno budeme potrebovať toho veľkého, toho dlhého. Ja budem volať dlhá mačka. Prečo nie? Aj síce možno títo to zničia. No neviem. Okej. Ešte trošku za 300. Budem mať 400. Je dobre, tohoto potrebujem teraz. To tak rýchlo máme, získavam. Okay. To ti pridáva, level 7, ty kokos. What? Čo oni nám zničili? Tak to ani náhodou. To je strašne dlhý. Potrebujem tohoto za 200. Na 1300. Okay. Podľa mňa tento vydrží dlho. Okej. Max level 8. OK. Takže 450 max. Strašne. Yes, vyhral som. OK, takže... O, nová kytka, OK. Čo to je? OK. OK. Budeme vylepšiť, to už nie. OK, takže... Čaute ľudia a ja vás potom možno ešte nejaké videá budú z tohoto, ale budú asi len, neviem, 10 dielov možno. A ešte si kúkneme, čo tu máme. Čo je toto? OK, nevadí. Menu Cat Quiet. Jaj? Toto máme. Eventy, Cat Capsule. What? Čo je Cat Capsule? Ja, to viem, čo je. Aha. Počuj za reklamu. OK, takže otvárame. Čo to bude? Nice. Čo to je? Tank Cat. OK, ešte tuto otvoríme. OK. A ešte môžeme otvoriť jedno. Čaute ľudia.